štartujeme tanečný Mixlab. Mixlab. Dámy a páni, ja vás vítam pri ďalšom vydaní Mixlabu. Inak, ak by ste náhodou nevedeli, tak momentálne sa nachádzame na Vejglejku na Zlatých pieskoch v Bratislave. Môžete pokojne prísť, no vlastne už nemôžete prísť, pretože už to točíme, ale keby ste náhodou chceli ísť niekedy okolo, tak sa zastavte. V každom prípade relácia Mixlab je o DJingu, o mixovaní a je to vlastne relácia o tanečnej hudbe. Ak náhodou chcete nasledovať a chcete byť prvý pri tom, prvý to počuť, tak treba počúvať premiéru v piatok na Európe 2 od 20. do 22. No a hneď potom treba pozerať YouTube-ovský kanál Európa 2 Mixlab, pretože tam sme. No a máme novinku. Novinka je v podobe facebookového profilu. Ak chcete byť v centre diania, tak určite klikajte Európa 2 Mixlab. Všetko sa tam pridáva, nájdete tam ako prvé videá, takisto tam nájdete exkluzívne veci, kde nás môžete nájsť pri točení. Napríklad, keby ste tam boli už dnes, tak už dnes ste tu. Logicky. V každom prípade ďakujeme spoločnosti TechHouse.sk, ktorá to celé technicky zabezpečuje, takisto aj chalanom z SH Designu, ktorí to všetko natáčajú. My naozaj sa snažíme robiť všetko pre vás tak, aby ste videli naozaj DJom na ruky, aby to nebolo odflaknuté. A môžete si všimnúť na samotnom videu, že samozrejme všetky veci sú pripravené, všetko bude naozaj 100% odvedené. Ja tu dnes už vítam aj nášho dnešného hostia, je to DJ Johnny The City. Johnny, ahoj. Ahoj. Dobré ráno, tak to o 12:00 vlastne. Ty si naučený a zvyknutý takto vstávať? No, ja fungujem väčšinou tak od tej 12:00, 1:00, takže na to sú aj tie okuliare, aby nebolo vidno červené oči. Takže si trošku taký vyblikaný. Ale to nevadí, veľmi rýchlo sa do toho dostaneš. Johnny The City. To je veľmi dobrá otázka. Odkiaľ tvoje meno? No, Johnny The City, to keď som začínal, tak to bolo vyslovene len Johnny a potom som zistil, že tých DJ-ov Johnny je veľmi, veľmi veľa, takže trebalo nejakú tú príponu a niekto na teba kričal, Johnny, hej, Johnny! Tak asi, no, to bolo ešte zo školy, zo strednej. No a potom to prišlo tak, že čo by sa tam hodilo tak akože dodať, tak akože to z mesta bolo celkom také logické, lebo však narodil som sa v meste, žijem v meste. A takže si z Bratislavy, alebo z Modranky? Z Bratislavy. Petržalky. Takže všetci ľudia z Petržalky, teraz tu máte svojho človeka. Johnny, kedy si začal s DJingom? No, bolo to v 2001 roku, ale tak reálne v kluboch som začal 2008, čiže dovtedy to boli len také nejaké tie súkromné akcie, súkromné party. 2008 som začal v kluboch a prakticky až doteraz. Najväčší tvoj event alebo gig, kde si hral? Alebo z ktorého máš úplne také najzážitky a povedal si si vtedy, že wow, tak toto je mega, toto beriem každý piatok. Ťažko povedať, jeden taký veľký event bol v Brne, keď som hral na Flede, tam bolo asi 1200 ľudí, to bolo celkom fajn. Ale jeden taký, asi taký, taká moja srdcovka bola, keď som hral pred Amarilom minulý september, vlastne pred rokom, bolo také celkom fajn, lebo sme si na ňo na Zrče celkom išli, vtedy cez leto na dovolenke, no a potom sa mi naskytla možnosť vlastne hrať tesne pred ním, čiže vlastne predskoka nám urobiť, čiže to bolo celkom také. Ono niekedy nie sú dôležité ani tí ľudia, ale ľudia sú vždy dôležití, tak to by som to povedal správne. Nie je dôležitý počet tých ľudí, ale akú atmosféru dokážu vyrobiť. Pravda. To je veľmi dôležité. Kedy si povedal, že naozaj chceš toto robiť, že chceš hrávať? Fú, no, tak akože k hudbe ma to ťahalo fakt už od malička. Ja som 7 rokov hrával na španielskú gitaru a potom som ju vymenil za playere prvé, takže, no, tak od malička. Ono to bolo také, že v tom 2001 to bol ten taký prelom, že už sa mi teda nechce brnkať, ale chcem stláčať tlačítka. Mi ostalo až doteraz. Takže pán je z fachu a ovládá aj noty. Človek rýchlo zabúda, ale tak niečo by som ale učil si sa to niekedy. Aký štýl hrávaš? A čo nám tu dnes ponúkneš? Tak, bude to taká zmeska takého houseiku, progresívu, nejaké to elektro a tak. Na začiatku to bude možno také silnejšie, ale taká pohoda, viac menej veci, ktoré sú klubovo známe, takže myslím, že to bude celkom také príjemné počúvanie. Technika, ktorá je tu, najte to bežne hrávaš, alebo hrávaš niečo iného? Hrávam z 2000-ok, nie Nexusov, ale klasických a mám k tomu 900-ku Nexus, takže viac menej techniku poznám. Trošku lúpy mi možno budú robiť problém na 2000-ke, je to trošku inak, ale ako v pohode bude sa dať, myslím. Dobre, slnko ti svieti, ideálne počasie, nachádzame sa na Vejku, inak za nami je totálne jazero, tak dávaj si pozor, až nespadneš. Toto je Johnny The City a jeho Mixlab. Čaute. Štartujeme tanečný Mixlab.
Ladies and gentlemen, are you ready DJ Johnny DeCity? Again, lovely people, the time has come. No matter where you're from or where you're going, we will take you to a place where music is love and we love the music. If you really love the music, no matter what age, color, or gender you are, we just want you to gather around and enjoy these sweet sounds. Let us take you to some places where you see smiles on faces, beautiful people all over the world, all types of different races. So if you are with me, party people, and you still don't have a clue, put those hands to the sky because you know what to do. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Are you ready? Go. Thank you.
Mind, mind, the heart's both know it's time.
Cracking.
fucking death. Sweet nothing, sweet nothing. You're giving me such sweet nothing.
underground.
Cameras ready, prepare to flash. I'll be good.
first time. I feel it for the first time. Tonight is the night.
Welcome to the jungle, bitch!